V minulosti sa v lesoch Vihovlatu používali spôsoby odvozu vyťaženého dreva, ktoré boli na vtedajšiu dobu ojedinelé a technicky zriedkavé. Dôležitou kapitolou v dopravnom sprístupnení vihorlackých lesov bolo obdobie úzkokoľajných lesných železníc. Podstatná časť lesných železníc bola budovaná na začiatku 20. storočia a súvisela s drevárskou konjunktúrou, ktorá trvala až do začiatku druhej svetovej vojny. Z okolia Vihorlatu je doložená existencia minimálne 4 trás lesných železníc. Jedna z Michaloviec cez Hnojné s odbočkou na kúpeľovú lúku nad Jousou s pokračovaním do lesov nad Kusínom, kde bola otočka. Druhá odbočka z tejto trasy viedla cez Porubu pod Vihorlatom do Remeckých Hámrov. Ďalšia vetva z Michaloviec viedla cez terajšiu Zemplínsku Šíravu do Klokočova s pokračovaním do Porastov pod Kyjovom. Na porastovej mape hospodárskeho celku Jousa z roku 1946 je vyznačená časť z týchto železničných trás. Na severnej časti vychádzala lesná železnička zo stanice v Stakčine a do vojenských lesov vstupovala pod Snínským kameňom. Vo výške 620 metrov pokračovala okolo Janíčkovej skaly k búdam pod Vihorlatom. Kratšie odbočky viedli do údolia Barnovho a Tresciového potoka. Táto trasa mala okolo 13 kilometrov a viedla do lesov až do výšky 700 metrov. Zo stanice v Kamenici viedla koľajka cez kamienku okolo Riky a končila asi kilometr za elektrárňou v nadmorskej výške 280 metrov v lokalite Habeš. Táto trasa je najznámejšia a poznajú ju ešte aj dnešní zamestnanci vojenských lesov. Vidíme porastovú mapu polesia Kamienka z roku 1958 s vyznačením trasy železničky. Prvé lesné železnice mali koľajnice vo forme drevených trámov, pozdĺžne položených na kratších podvaloch. Ľudovo sa nazývali drevenky. Vagóny ťahali konské poťahy. Po takejto ceste bolo možné prepraviť oveľa väčšie náklady ako na vozoch. Neskôr drevené trámy nahradili oceľové železnice a konské povozy parné lokomotívy. Najrozšírenejší rozchod koľajníc bol 760 mm, ktorý bol aj na kamenickej úzkokoľajke. Nákladné vagóny dlhé 5 metrov boli vybavené ručnými brzdami. Ráno sa vyviezli do lesa spolu s lesným personálom v osobných vozňoch, nazývaných salónky. Vagóny sa počas zmeny naložili a po obede sa väčšinou samospádom spúšťali do doliny. Vagóny sa na trase dolu riadili len pomocou ručných brzd. Vyškolenú obsluhu vozňov nazývali brzdári. Od ich šikovnosti záležalo, v akom stave sa dostal náklad do železničnej stanice alebo na pílu. Neraz sa veru stalo, že sa vozňové spojenie roztrhlo na dve časti a vagóny ušli do údolia. Stal sa žiaľ aj prípad, že uvoľnené vozne zabili konský poťah, s ktorým práve v tom čase pohonič manipuloval na koľajniciach. Výhoda tejto dopravy však bola, že pohonná hmota pre parné lokomotívy sa nachádzala priamo v lese. Ich prevádzka však bola často aj príčinou lesných požiarov. Miestny názov Spálené mosty je spomienkou na tieto časy. V roku 1959 bola úzkokoľajka rekonštruovaná. Z likvidovanej úzkokoľajky na vojenských lesoch v Horní Plané boli presunuté parné lokomotívy a vozne. Upravili sa spádové pomery, vymenili koľajnice, opravili a vybudovali nové mosty. Postupom času sa však doprava dreva úzkokoľajkou stávala neekonomickou. Zvýšená ťažba dreva požadovala rýchlejšie a operatívnejšie spôsoby dopravy a železničku postupne nahrádzala cestná automobilová doprava. Pre sprístupnenie lesných porastov na kamenickom podniku bol spracovaný v rokoch 1956 až 1957 generálny plán lesnej dopravnej siete. Jeho postupným technickým realizovaním malo toto územie najhustejšiu dopravnú cestnú sieť na 1 hektár lesa v rámci generálneho riaditeľstva vojenských lesných podnikov. Trať úzkokoľajky sa začala likvidovať a železničné násypy sa stávali základom telies nových lesných ciest. Do porastov sa pomocou buldozérov začali budovať zemné cesty a zvážnice. Nakoniec úzkokoľajky ostala len trasa v dĺžke 1 kilometra z Píly v Kamenici na železničnú stanicu. Prevádzka aj na tomto úseku bola zastavená po dopravnej nehode na trase v mieste križovania s verejnou cestou v obci v roku 1991. Spomienkou na históriu lesnej železničky vo vojenských lesoch ostala lokomotíva Henschel číslo 222 umiestnená pred areálom závodu.